Ahoj, zdraví vás Crazy a vlastne tuto sme skončili v minulom dieli. No teda, ja už som trošku tu hral a naťažil som si cobblestone, lebo si to tu chcem celé prerobiť a potom ešte pôjdem na nejakú ťažbu tento diel, ale teraz si idem prerobiť tento bejbák. Toto potrebujem. Tak. Robím si lopatu. A pickaxe. A brnko. Tak, to si zatiaľ dám sem. Cobblestone. A sem proste dám cobblestone, aby to nebolo celé z hliny. Fail. A podlahu chcem spraviť z dreva. Neopracovaného dreva, tak. Idem sa vydať, naťažiť neopracované drevo, lebo z toho chcem tú podlahu. Už je noc a vlastne nemám zombíkov, lebo som z toho vypínal. Aha. Nemám meč, sakra. Idem si ešte urobiť meč. Na to som zabudol. Biež, Foresta, biež. Tu máš. Chcipni, chcipni. Ne. A ozaj, však aj on doma to brnko. Fail. Vždy na všetko zabudnem, idem si poň. Čunie, neprechádzaj sa tu. Zamrieš. Tak. Tak. Pekne si sa natapal. Už viacej nedostaneš. Kde to je? XP, ďakujem. Čo som tu chcel? To drevo. Počul som koslivce. Nechce sa mi to ťažiť celý ten strom, stávať tam a tak. Tak ho nechám tak, že nedokončený. Koľko 20. Ešte zoberiem pár. A pôjdem urobiť tú podlahu. Zombíka. To není zvuk pre moje uši. Lietajúca posteľ. Som mák. Aby to moc nehučalo.
Vyzerá to čudne. Hlavne, že to mám. Idem ešte trošku ďalej kopnúť a tu si spravím spálňu. Keď tu kopnem. Jej. Zase ťažím grevo krumpáčom. OMFG. Tak. Toto bude podlaha z hladkého kameňa. A môžeme sa vydať. Idem ťažiť. Nechcem. Oho, creeper. S tebou si to idem vybaviť. Z minulého dielu si ma skoro zabil. To bol určite tvoj brat. Nevadí. Nebol. Kde si bol? Ty creepel? Aha, železo. To zoberiem. Kašlem na teba. Tak. Kade sa vydáme? Pôjdem sem. Tak, tam to nevedie nikam. Skúsim sem. A poď zombie, poď, kde si? Chceš zažiť silu mojho meča? Ježiš, ja som sa zlákol, že spadnem. Spadni. No ty vole. Aha. Opuštený dúl. Skoč. Nemám šutraky. Nevadí. Naťažím toto. Chcem sa tam ísť pozrieť. Tak. To je mohlo stačiť, dúfam. Jak zlezem ale dole. OMFG. Zase? Jasné. Ironom to tam budem dávať. Aaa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 aNie je to nakazený pavúk? Nie. Všetci ste nakazení, hej tak. Tak. Jump. To bol pro jump, čo? Vedí to tam niekde? Asi. Debility. Lopatou si dostal po hlave. Aha, počkaj, tu je lava, že? Nevadí. Nejako sa tam hore dostanem, brajca. Tak. Proschody. Ó, bedná, čo v nej bude? Zlato, chleba, melosic, pumpkin. Berem všetko.
bola táto rúhla. A sem! Tak sa na teba vykašľam. Kam mám ísť? Zase nemám ona. Čo som narazil? Fail? Nie, nemal. Pôjdeme tadeto. Vrátime sa radšej. Takže toto je taký divný nevadí. No. Chcem sa tam vydať, ale ono to je slepé. Čím sa vlastne ťažie kolenica? Jedno. Opačom. Hej. Tuto je hento, kde bola tá truhla. A počujem pavúky. Počujem to hore. A tam niečo je. Tie nakazané pavúky nechcem ísť. Je to vlastne niečo? Oh, fail! Fail. Zdochni! Svine! Nemajú spawner. OMG. Nažerem sa, nech sa dohealujem. LOL. Som sa zlákol, ty kokos. Fú. Tam je ďalší. Dobrý. Vás tu je. Kde si? Aha, tu je spawner. OMG. Utekaj. Difficult, lebo skapem. Sorry za to, že som sa dať. Difficult. Ale nechcem zomrieť. Ospravedlňujem sa. Kde bol ten spawner? Tak, vykopem ho rýchlo. Fú, skoro som zomrel. Čo keď budem Spider-Man? Ale mne sa zdá, že na konci bývajú truhly. Ale nemám nožničky. Takže to musím sekať mečom. A nič tu není. Skoro ste ma zabili. Ale není tu žiadna odmena. A vodu stopnem. Naťažím ešte toto. Takže čo? Kam sa vydám ešte? Tady to nie. Viete čo, ja sa na tento dol vykašľam, jednoducho skočím dole. A redstone. Nechcem. Keby tu tak boli diamanty. Takže toto je pre dnešný diel všetko. Ak sa vám video páčilo, tak ho lajkujte. Ak sa vám nepáčilo, tak ho nekúkajte.